Ahoj, ja som Milan a v dnešnom videu ťa naučím úplné základy CSS. Vysvetlíme si, čo je CSS, ako sa používa, aké sú základné triedy, identifikátory a ako funguje dedičnosť štýlov. Ukážeme si aj bežné chyby, ktorým by si sa mal vyhnúť. Poďme na to. V prvom rade si avšak musíme povedať, čo je CSS a na čo slúži. Tak CSS alebo Cascading Style Sheet slúži na štýlovanie HTML dokumentov. Pomocou CSS môžeme meniť farby, veľkosť písma, rozloženie prvkov a mnoho ďalšieho. Bez CSS vyzerá web veľmi základne a neatraktívne. Takto vyzerá stránka bez použitia CSS. A teraz tú istú stránku upravíme pomocou CSS. Máme čierne pozadie, iný font, iné zarovnanie textu a tá stránka pôsobí na nás prívetivejšie. V CSS môžeme selektovať prvky rôznymi spôsobmi. Najčastejšie sa používajú triedy a identifikátory. Triedy class používame na naše označenie viacerých prvkov rovnakým štýlom. Identifikátory ID používame pre unikátne prvky na našej web stránke, napríklad ako hlavný nadpis. Taktiež nemôžeme zabudnúť, že používame ID iba v prípadoch, keď vieme, že daný prvok bude na stránke iba raz. Ak potrebujeme použiť rovnaký štýl na viacero prvkov, je lepšie použiť triedy class. Ako nám funguje dedičnosť v CSS? Niektoré štýly sa dedia automaticky. Napríklad, ak nastavíme písmo pre tag body, všetky podriadené prvky ho zdedia. Napríklad ako font family, keď si nastavíme typ písma, ale niektoré štýly sa nededia, napríklad margin alebo padding, teda okraj alebo výplň. Ak chceme vynútiť dedičnosť, použijeme príkaz inherit, čo znamená zdediť. V tomto príkaze nám to napríklad umožňuje zdediť farbu. No a na záver, aké sú bežné chyby v CSS? Tak medzi ne patrí napríklad zabudnutá bodkočiarka. Tuto môžeme vidieť, ako sa to nemá robiť, pretože za farbou light blue sa má písať bodkočiarka a tá tam chýba. Taktiež veľkou chybou je použitie ID namiesto class pre viacero prvkov. Tuto môžeme vidieť, ako by ten kód nemal vyzerať a takto je to správne. A ako posledné máme konfliktné štýly. Ak máme viaceré CSS pravidlá pre rovnaký prvok, uplatní sa pravidlo s najvyššou špecificitou alebo to, ktoré je definované neskôr. Tak, ako môžeme vidieť na obrazovke. V tomto prípade bude text červený, pretože druhé pravidlo prepíše to prvé. Poďme si to všetko zhrnúť. V dnešnom videu sme sa naučili, čo to je CSS, na čo slúži a ako ho použiť v HTML. Taktiež sme sa naučili, ako fungujú selektory, triedy a identifikátory a ako CSS dedí štýly. Ukázali sme si aj bežné chyby a ako sa im vyhnúť. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like a odber. Vidíme sa na budúce. Čaute.